Carmela Morkaldiová, mladá ova, ktorá sa snaží vychovať 5 detí, nachádza útichu a nádej v slovách Pátra Pian. Kapucinského reolníka svojimi zázračnými dármi. Zostante naladení a vypočujte si jej príbeh. Vítajte na YouTube kanály stopách Pátra pian". Páter Pio bol kapucinský Mystic mystik a zázračným divotvorcem ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktív. Video uverejňujeme 3 dní v týždni. Pred nás a dozviete sa viac o živote tohto milovaného svedca. Objavte, ako sa odkaz Pátra Pia môže dotknúť vášho života a životov vašich blízky. Prihláste sa preto na odber a poďme sa spoločne vydať na túto duchovnú cestu. Dnešný príbeh pochádza z knihy Páter Pio Svetec medzi nami od Renca Lepieho. Na stránka i nájdeme pozorovodnú cestu Karmeny Morkaldiovej, matky Kleoniče Morkaldy, jednej z najbližších duchovných dcer Pátrapia. Potom, čo sa Karmela stala mladou vdovou s piatimi deťmi, sa ocitla na pokraji zúfalstva. Jej dcera Kleoniče usilovne písala o jej živote denní, ktorom opisovala zlé životné podmienky rodiny a matky bied. Písala však aj o vedení Pátrapia, ktorým pozdvihol náladu, keď to najviac potrebovala. Počúvajte. Doma je strašná vieda, napísala si raz Kleoníč do svojho denníka. Vysvetľuje, že žili v podkroví bez svetla a dokonca aj bez toho. Jedine, čo mali k jedlu, bola obyčajná ryža. Jedného dňa sa Karmela zúfala zo svojho nepokojného života a v obave o budúcnosť svojich zeci vybral do kaplínskeho kláštora, aby zjadala útek u reuníka, o ktorom všetci hovorili. Pá hoci Karmela žila v San Giovanni Rotondo, nikdy predtým sa s pátrom Piom osobne nestredla. Prišla do kláštora a zamierila na chodbu na prvom poschodí. Chodba bola preplnená ľuďmi a páter Pio stál uprostred dabu a počúval príbehy rozličných ľudí. Zrazu si Karmelu ďalky všimol a povedal. Nechajte tú úbohu ženu prejsť. Karmela zmetene stála a nechápala, ako a prečo si ju páter Pio všimol. Viete si predstaviť tú sen. Všetky oči upreté na Karmelu, ktorá sa pomaly približovala a prechádzala cez hradeci dál. Páter bio ju potom vyzval, aby ho nasledovala do miestnosti vedľa sakristie, kde by mohli mať pokoj. Požiadal ju, aby si sadla a povedal. Dobre, Karmel, čo mi chceš povedať? Mladá vdova bola opäť ohromená. Páter Pio oslobil menov, ale až do tej chvíle sa nikdy predtým nestal potom otvorila svoje srdce a podelila sa so svojimi trápeniami, bolestiami a obavami. Hovorila o svojich deťoch a chudove, ktoré ich musela vychovať. Pátre Pio ju pozorne počúval a potom povedal. Vidíš, Karmela, tie vtáky vonku, ako šťastne lietajú. Ani nesejú, ani nežnú, ale vždy nájdu pozdravu, ktorú potrebujú. Následne hovoril o polných laliách, ako sa píše v Matišovom A zakončil Ježišovými slovami. Keď teda Boh takto oblíka Rastinu, ktorá je dnes naplný a zajtra ju vodia do pece, o čo skôr vás, vy maloverní? Páter Pio sa aj prihovoril s veľkým zápav a jeho slova vzbudili v karmelinom srdci nádej. Potom dodal. Buď si istá, že skôr ako zomrieš, uvidíš všetky svoje deti na správnej ceste života. Dovolte mi, aby som sa tu pozastavil a prečítal celý citát zo svätého písma, ktorý Páter Pio práve uviedol, pretože je taký znešený. Citujem. Pozrite sa na polné laly, ako rast, nepracujú, nepradú. A hovorím vám, že ani Šalamún v celej svojej sláve nebol oblečený tak, ako jediná z nich. Keď teda Boh takto oblieka polnú bylinu, ktorá dnes je tu a zajtra odia do pece, o čo skôr vás by malo venomiť. Nakoniec nám svätý František sa lesky radí. Dôverujte Bohu a nebojte sa. Všetko sa nakoniec vyvinie k najlepšiemu. Boh sa o vás postará a nikdy vás neopustí ten deň sa Karmela vrátila do svojho skromného domova a premenila. Do temnoty jej existencie vstúpil silný lúč svetla. Od toho dňa znášala všetky svoje utrpenia a životné výzvy s veľkou silou. Podľa slov Kleoniče. Moja matka, voci musela denne čeliť obrovským problémom, sa nikdy nestiažovala. Mala veľký vnútorný pokoj a prenášala ho na rodi, pričom neustále citovala slová Pátra pia". Okrem toho, Kleoniče spomína na epizódu zo života svojej matky, ktorá zvýrazňuje štedrosť a starostlivosť pátra Pia. Počúvajte to. Karmela stala veľmi skoro ráno, aby sa zúčastnila na Svete omši pátra Pia a dostala od neho niekoľko slov po jeden zimný deň sa vonku hromadil sneh a bola veľká zima, ale ona si omšu nenechala uísť. Po nej sa zastavila, aby pozdravila pátra. A on, keď si uvedomil, že je zle oblečená, je povedal. V tomto počasí si prišla len s malou šatkou na hlave nemá šatku? Karmela odpovedala, že nie, nemá. Choď si ju teda kúpiť. Vezmi si toto, dali mi to pre kudobu. A dali mi 13 lier. Ten istý deň išla Karmela do obchodu, vybrala si šál a spýtala sa na cenu. Majiteľ, obchodník, povedal. 14 lier. Prosím vás, môžem to urobiť o niečo lacnejšie? prosila o Carmela. V tom prípade bude stačiť 13. Tak odpovedal obchodník. Na počúdovanie to bola presná suma, ktorú jej dal Páter. Tak toto máte. Dôverujme prozreďalosti a všetko potrebné, teda všetko, čo je potrebné pre našu spásu, nám bude poskytnuté. Boh vie, čo potrebujeme a čo je pre nás dobré. Preto sa pokorne odovzdajme do Božej svetej vôle a na oplátku budeme odmenení nebom na celú večnosť. Tak končí náš dnešný príbeh. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím vás, lajkujte a zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať sledovaním ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu. A nezabudnite si zapísať omšovú listinu na budúci piatok na Svetu omšu Pátrapia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Zostante naladení na ďalšie video o živote Svetého Pátrapia.